Začnem trošku zoširšia, čo sa týka agentúry ARA. ARA má v svojom hodnotení 21 kritérií, z toho 3 kritériá sú za 10-ročné obdobie a 4 kritériá za 3-ročné obdobie. V 9 z tých kritérií sme prví. Tie kritériá sú rozdelené do 5 oblastí, pričom v 3 oblastiach sme prví, v jednej sme druhí a iba v jednej oblasti máme rezervy. V celkovom počte bodov sme suverénne na prvom mieste medzi fakultami ekonomického zamerania. Kým pred 2 rokmi sme boli síce prví, ale mali sme len 1,5 bodový náskok pred druhým. Pred rokom to bolo 8,6 boda. V tomto roku to bolo neuveriteľných 21,5 boda pred druhým a tretím. Toto sú čísla. A teraz k tej otázke, v čom sme lepší, alebo v čom sme najlepší. Jednou z tých 5 oblastí je grantová úspešnosť. V poslednom hodnotení sme získali z grantov, a to pre všetkým z grantov Európskej únie, 1,18 krát viac ako všetkých zvyšných 13 fakult ekonomického zamerania na Slovensku. Ak by sme zobrali iba granty z Európskej únie, tak to bolo neuveriteľných 6,5 krát viac ako všetkých zvyšných 13 fakult ekonomického zamerania na Slovensku. Tu môžem povedať, že sme jednoznačne dobrí. Ďalšia oblasť z tých 5, to sú publikácie. Ale publikácie nie akékoľvek, ale publikácie, a samozrejme citácie, ktoré sú v databáze Web of Knowledge. Tu je podstatné to, že tieto kritériá sa berú za 10 rokov. To znamená, nedá sa ovplyvniť to, že jeden rok budem dobrý a už budem dobrý. To je 10-ročné kritérium, to znamená, že to je relatívne stabilné. Aj tu sme najlepší. Napríklad, čo sa týka len prác v databáze Web of Knowledge, my máme 2,1 prác na jedného zamestnanca, kým druhí v poradí majú 1,1. Samozrejme, keďže to je 10-ročný priemer, tak si myslím, že sme a ešte dlho budeme prví. Ale podľa nášho hodnotenia sme síce najlepší, ale v tomto kritériu nie sme dobrí. Stále ešte nie sme dobrí, aj keď sme najlepší. Znie to paradoxne, ale to sú naše predstavy o tom, že čo je dobré. Dobrí budeme vtedy, keď to číslo bude aspoň 3. Vzhľadom ale na dynamiku si myslím, že v priebehu 2, maximálne 3 rokoch budeme môcť aj tu povedať, že sme ako dobrí. Zmiením sa ešte o kritériu, a to je podiel nezamestnaných absolventov. Samozrejme, košické fakulty v porovnaní s bratislavskými sú tu v nevýhode. Každý vie prečo, nezamestnanosť na východnom Slovensku sa nedá porovnávať s nezamestnanosťou v Bratislave. Pravda je ale taká, že my sme mali v tom poslednom hodnotení 1,79% nezamestnanosť. Teší ma to, že sme predbehli dokonca aj jednu z bratislavských fakult. Samozrejme, ak to porovnávam s košickou fakultou ekonomického zamerania, nebudem ju menovať, ktorá mala 9,26%, tak myslím si, že spokojnosť tu môže ako na našej strane byť. No a ešte spomeniem jedno kritérium, a to je kritérium, ktoré hovorí o tom, koľko študentov vysielame do zahraničia v rámci programu, či už je to Erasmus alebo Národný štipendijný program. U nás to bolo za ten posledný rok 6,31%. Myslím si, že to číslo je už relatívne dobré, ani nemáme veľmi ambície ho zvyšovať. Zdá sa nám pre túto fázu vývoja fakulty také optimálne. Čo nás teší, že to sú univerzity, významné univerzity, kde posielame študentov. Tým pádom naši študenti majú možnosť na tých dobrých univerzitách získať skúsenosti. Teraz by sme sa mohli dostať k otázke, prečo sme najlepší. Samozrejme, tie kritérií je viacej, to znamená, dalo by sa to rozoberať ďalej, ale ja si myslím, že toto je to podstatné. A teraz otázka, prečo sme najlepší. Tam to bolo v čom a teraz prečo.
Myslím si, že to je z dôvodu takého, že máme stabilitu, máme dlhodobo poctivú personálnu politiku a máme transparentné odmeňovanie. Na fakultu sa dostanú len tí najlepší. To sa teraz netýka len študentov, ale to sa týka najmä zamestnancov. To znamená, kto nemá práce v databáze webov Knowledge, zbytočne sa bude na našu fakultu o zamestnanie uchádzať. Rovnako ak sú to naši zamestnanci, ktorí nepublikujú v databáze, nemajú šancu uspieť na výberovom konaní. Samozrejme, toto sa musí poctivo robiť dlhodobo. To znamená, nie je Jana brat na mňa, ale poctivo. Čo sa týka odmeňovania, napríklad, prečo sme dobrí, nie dobrí, iba najlepší v tých publikáciách. Náš pracovník vie, napíšem prácu v karentovanom časopise, príde na dekanát, ukáže prácu, ktorá mu vyšla, ja samozrejme skontrolujem v databáze, či tam je, ak tam je, automaticky má zvýšené osobné hodnotenie o 50 eur mesačne a to na dobu 5 rokov. Samozrejme 50 x 14, pretože my máme 14 platov, nie 12 na našej fakulte. Takže keď zoberiem, že 5 x 14 x 5 rokov je 3500, prakticky ten pracovník vie, napíše 3 práce v karente a má také slabšie auto. Za 10 000 eur sa už dá kúpiť aj slabšie auto. To je tá transparentnosť, čiže to sú tie dôvody. No a nielen to, ale tu vlastne máme perpetuum mobile, pretože viac projektov zo zahraničia, viac prác v karentovaných a prácach vôbec v databáze, znamená aj vyšší rozpočet. Ale vyšší rozpočet znamená, že sme pomaly jednou z mála fakult, ktorá v tomto období, keď doktorantov platíme už nie zo štipendií, ale z vlastných prostriedkov, ktorá neznižuje počet prijímaných interných doktorantov. Samozrejme, viac a dobrých interných doktorantov opäť prináša viacej peňazí, čiže jednoduché perpetuum mobile, ktoré sa nám podarilo naštartovať. Tak asi toľko v stručnosti k tomu prečo a v čom sme najlepší.